Otváram knihu života. Knihu, ktorej súčasťou je každý z nás. Tú, ktorá pozná všetky radosti, ale i starosti, no ktorá dokáže liečiť. Knihu, ktorú by sme mali poznať všetci. Milí moji maturanti, vážené kolegyne, kolegovia, dámy a páni, vážení prítomní. Čas uteká takou závratnou rýchlosťou, že si pomaly ani neuvedomujeme, ako plynie deň za dňom, ako ubiehajú chvíle, ktoré sa strácajú kam si do nenára. Tak ubehlo aj tých necelých 8 rokov, milí študenti, ktoré sa strávili v laviciach nášho gymnázia. Ja osobne vás síce poznám od detstva, no tak naozaj som začal spoznávať až pred 2 rokmi ako váš nový triedny. Hľadať novú cestu k vám nebolo ľahké. Možno často som sa cítil byť aj nepochopený, možno častejšie som musel aj ugrieť na stôl, no myslím si, že k dnešnému dňu náš vzťah nadobudol nový rozmer, ktorý je otvorenejší, no i kritickejší. Buďte kritickí, no nie len iní, ale aj k sebe. Dnes máte za sebou detstvo. Roztopačné a hravé, no i plné bojov za svoju detskú spravodlivosť. Prežívate mladosť, ktorá je určite najkrajšou časťou vášho života. Mladosť, ktorou spoznávate prvé lásky, ale aj sklamania. Mladosť, ktorá je zároveň cestou a ukazovateľom vašej budúcnosti. Mladosť, ktorá je vstupnou bránou dospelosti, tej fáze vášho bytia, ktorá často nikoho nešetrí a ukáže veru aj pravú tvár života. Často ostrú, krutú, no stále tú, ktorú je možné zo šikou trpezlivosti, triezveho prístupu a hlavne lásky prekonať. Dnešný deň je slávnostný, odkiaľ pre vás službu. Dnešný deň je výnimočný, je začiatkom vášho konca v našej škole. Pre niektorých konečne, pre niektorých žiaľ. No uvidíte, že po roku 2 tých druhých bude viac. Skôr ako sa rozídete do sveta, skôr ako majestátne oslavíte túto chvíľu, upríjate svoje očka na vašich najbližších. Nežehnite slovami vďaky tí, ktorí si to najviac zaslúžia. Veď rodičom patrí to krásne, no hlavne od srdca z neho si ďakujem, lebo oni sú tí, ktorí vás podržali dobrým zlom, aj keď sa vám to často ani nestalo. Boli vás v chorobe, poznali vaše radosti, starosti. Buďte vďační za doteraz prežité roky s nimi a hlavne proste o ďalšie. No nezabudnite ani na svojich pedagógov, vštepovali vám zrká múdrosti, z ktorých sa postupne vytvára obraz, ktorého finálnou časťou bude maturitná skúška. Nech je tá časť obrazu tá, ktorá dokáže každému, že byť 8 rokov nebolo zbytočné. A nezabudnite ani na spoločné strávne chvíle v triede, ani na výlety, ani na hádky, nervozitu pred písomkami či pokáhania. No a samozrejme ani na svoju zázračnú skrinu, ktorá tak často skrývala svoje tajomstvá a má pre vás určite svoje čaro. Takisto aj ako vaše nástenky alebo vianočný stromček. No hlavne nezabudnite sa na vzájomne, lebo láska tá nikdy nezanikne. Keď ste boli deťmi, hovorili ste ako deti, poznávali ste ako deti, rozmýšľali ste ako deti. No keď sa stanete dospelými, zanecháte detské spôsoby. Teraz vidíte len nejasne ako v zrkadle, no neskôr z tváre do tváre. Teraz poznávate iba čiastočne, ale potom budete poznať tak, ako ste aj vy poznali. Lebo to najdôležitejšie ostáva. Viera, nádej, láska. Tieto 3, no najväčšia z nich je láska. Buďte a veľmi zostanete stále človekom. Ak urazíte, lebo to sa stáva, nezabudnite na to čarovné prepáčte. A sami uvidíte, bude sa vám kráčať ľahšie. Ale odpúšťajte. Lebo len tým je odpustené, ktorých sami odpustené. Nesúďte. Hlavne nie podľa výzoru. Sme totiž všetci stvorení na obraz jeho vyššieho. Dospelým sa nestane ani maturitnou skúškou, ani vysokoškolským diplomom, ani nástupom do zamestnania. Dospelosť sa rodí v hlavách, no
no hlavne v srdci. Prajem vám, moji milí, usmievaví, kamarátsky, no často drzí a flegmatickí jazykovia, aby ste čím skôr prekročili práve dospelosti a našli tú krásu, ktorá čaká len a len na vás. Kniha života zostáva otvorená pre každého. Naučte sa z nej čítať. Buďte však trpezliví, majte svoj cieľ pred sebou, ktorým bojujete. Nevzdávajte sa ani v najťažších chvíľach. Je ľahké odhodiť zbraň, no je mnoho ťažšie doviesť svoj boj do konca. Ovocie vašej snahy a vášho boja je na konci cesty. Čaká na vás, tak si ho plnými dušami užite a vychutnajte. A ja vám to prajem